Túto masku používam už celých 5 rokov a za ten čas mi ušetrila až 3 páry zváracích okuliarov. Pre všetkých majstrov zváračov je táto celotvárová zváracia maska s automatickým stmievaním absolútne nevyhnutnou súčasťou profi výbavy. Počas zvárania dokáže automaticky rozpoznať svetlo oblúka v priebehu pouhých 0,1 milisekundy. Okamžite sa prepne zo svetlého do tmavého režimu, čím poskytuje všestrannú ochranu očí bez akéhokoľvek poškodenia. Nielenže vám nepáli tvár, ale zaisťuje aj kryštáľovo čistý výhľad na zvár. Keď práve nezvárate, vôbec vám neblokuje výhľad a zároveň efektívne tlmí nepríjemné záblesky a zvyškové silné svetlo. Maska je zhora aj zdola vyrobená z dvojvrstvového materiálu odolného voči plameňom a je vybavená voštinovou vrstvou na odvod tepla. Dokonca aj po nepretržitom zváraní po dobu 8 hodín klesne teplota vo vnútri masky na približne 40 stupňov Celzia, takže pokožka vôbec nebude červená ani spotená a udusená. Okrem toho je vybavená rozšíreným, vysokoelastickým hlavovým mostom a má mimoriadne ľahký dizajn. Podporuje adaptívne nastavenie a 360 stupňový voľne pohyblivý uhol, vďaka čomu dokonale sadne na tvár. Nosenie je neuveriteľne pohodlné, čo z nej robí ideálnu voľbu pre všetkých, ktorí nie sú zvyknutí nosiť tradičné masky. Bez ohľadu na to, či zvárate v ľahu, nad hlavou alebo z boku, nosenie tejto masky je úplne jednoduché a pohodlné. Celá maska je kompletne vyrobená z materiálu odolného voči pádom a rozbitiu, čo nielen účinne blokuje zváraciu trosku, ale tiež zabraňuje striekaniu iskier a úlomkov pri brúsení. Pomer ceny a kvality je skrátka neuveriteľný, preto sa poponáhľajte, kliknite na odkaz a objednajte si tú svoju ešte dnes.